Dobie prázdne na dovoleniek je ideálnou príležitosťou na cestovanie a putovanie po neznámych miestach. Je však príležitosťou i k duchovnému putovaniu. Niektorí ľudia si práve v tomto čase robia duchovné cvičenia a iní sa utiahnú na niekoľko dní do ticha a samoty. Toto sú podmienky na uskutočnenie duchovného putovania. Vďaka tichu a samote sa človek môže dostať na menej známe miesta svojej vlastnej duše. V tichu a samote sa vyplavia z nášho vedomia principiálne otázky, ktoré v kolobehu pracovného tempa v priebehu roka ľahko zanikajú. Ako indikátory tohto putovania nám môžu poslúžiť tri slová, začínajúce na písmeno P, a to povolanie, pokušenie a prozreteľnosť. To je otázky, ako žijeme naše kresťanské povolanie, ako čelíme pokušeniam, ako vnímame prítomnosť Božej prozretelnosti v našom živote. Povolanie Tu máme predovšetkým na zreteli naše základné kresťanské povolanie, ktoré sa realizuje v konkrétnej forme života. Niektorí autory pri zmienke o kresťanskom povolaní odporúčajú pohľad na jeho mnížské korene, nakoľko tento životný stav bol považovaný za kresťanský ideál. Počiatky nízkeho života sa viazali na úplné oddelenie sa od spoločnosti. Bol to útek do púšte a neskôr autonómna existencia spoločenstiev, ktoré sa usilovali o intenzívny duchovný život. Je jasné, že to nikdy nebola forma života pre väčšinu kresťanov a len malé množstvo ľudí realizovalo svoje povolanie takýmto spôsobom. Jestu je istá tendencia oddelovať kniazstvo od lajského stavu, zasvetený život od života vo svete, ale keď svätý Ján Zlatoustý odporúča ísť po úzkej ceste, obracia sa na všetkých kresťanov. Zasvetená osoba, ako i lajk, majú dosiahnuť rovnaké duchovné výšky. Podľa majstrov duchovného života mne sú tí, ktorí chcú byť spasení, vedú život podľa Evanielia a nestratili zmysel pre askézu. Toto by malo charakterizovať každého kresťana. Ako opäť pripomína svätý Ján Zlatoustý, Tí, čo žijú vo svete, hoci sú ženatí, mali by sa podobať mníchom. Veľmi sa milíte, ak si myslíte, že niektoré veci sa vyžadujú od svetských ľudí a iné od mníchov, pokračuje Jan Zlatoustý. Mení sa iba forma modlitby, pôstu a skézy, ale podstata je nezmenená. Akceptovanie ťažkosti a neľahkých podmienok v rodine, nedostatku či rozličných krížov, ktoré momentálne nevieme zmeniť ani odstrániť, sú formy pôstu a askézy, ktoré posvedcujú členov rodiny. Prichádzajú spontáne, neplánovane, na rozdiel od mníchov, ktorí ich vyhľadávajú. Obe formy však rovnako spôsobujú duchovný rast. A tak otázka nášho kresťanského povolania, ktoré je zušľachtované sériou ťažkostí, bolestí či krížov, môže byť prvou zástavkou pri našom duchovnom putovaní. Druhou sú pokušenia, O odcoch púšte sa vie, že na toto izolované miesto neodchádzali len kvôli samote. Svetiantom Pustovník popisuje množstvo pokušení, ktoré musel prekonať a ktoré sprevádzali jeho duchovný rast. Bez prekonávania duchovných prekážok neexistuje žiadny duchovný pokrok a bez boja proti mocnostiam zla neexistuje žiadne duchovné víťazstvo. Zvláštne, že práve púšť bola v prvých storočiach kresťanstva považovaná za príbytok démonov a bola známym miestom takýchto bojov. Neskôr sa púšť, príbytok zlých duchov, preniesol do srdc ľudí, ktorí žili podľa ducha tohto sveta. Ducha, ktorý pôsobí v neposlušných synoch, ako píše svätý Pavol. Mne si už nemusia opustiť svet, aby tvárou v tvár bojovali so zlom, pretože miestom boja sa stalo srdce človeka. Podľa evangelistu svätého Jána, Boh miluje svet i napriek hriechu, i napriek jeho pekelnej vzbure voči Bohu. Otcovia církvy dobre formulujú tento nepochopiteľný aspekt Božej lásky, keď tvrdia, Boh môže urobiť všetko, len nie prinútiť človeka, aby ho miloval. Božie kráľovstvo je medzi nami, čo súčasne znamená, že aj opak, peklo, je tiež medzi nami, pa dokonca v nás samotných. Nie je to nič iné ako miesto, z ktorého je Boh vylúčený. Toto peklo všetci veľmi dobre poznáme. Je to svet zloby a vojny, ktorý je v rozpore s Bohom a je postavený na jeho odmietnutí. A tak otázka našej ukrytej zloby a duchovných bojov v našom srdci môže byť druhou zastávkou pri našom duchovnom putovaní. Treťou je Božia prozreteľnosť. Vedomie Božej prozreteľnosti a dôvera v Boha sa z nášho života nenas úplne vytráca. Skúsme si preto pripomenúť známu poviedku, ktorá práve o nej hovorí. Ďaleko na vidieku, blízko lesa žil chudobný gazda. Mal krásneho bieleho koňa. Veľa obchodníkov sa zaujímalo o jeho kúpu, avšak farmár na predaj ani nepomyslel. Dedičania mu často hovorili: Máš také šťastie, že máš takého krásneho a vzácného koňa. Gazda odpovedal: Máte pravdu. Tento kôň mi môže priniesť bohatstvo. Nemôžete ale povedať, či mám šťastie alebo nešťastie, pretože nik nevie, čo bude zajtra. Dedinčanom sa jeho odpovedne páčila. Jedného pekného dňa gazdou syn jazdil na koni, padol a vážne si polámal nohu. Dedinčania sa pristavovali a syna začali ľutovať. Joj, chudá chlapec, také nešťastie. Teraz zostane takýmto handikepovaným chudákom po celý život. Gazda zase odpovedal: Je pravda, že môj syn je teraz chromý, ale nemôžete povedať, či mám šťastie alebo nešťastie, pretože nik nevie, čo bude zajtra. Jedinčanom sa však jeho odpoveď nepozdávala. Po niekoľkých mesiacoch kráľ zo susedného kráľovstva napadol kráľovstvo, kde býval gazda so synom. Kráľ povolal všetkých mladých do boja. Výnimku dal len handikepovaným a chorým ľuďom. Vojna teda gazdovho syna minula a dedinčania sa zás pristavovali pri jeho dome a hovorili o šťastí, že gazda aspoň nestratí svojho jediného syna vo vojne. Múdry gazda opäť opakoval svoju starú a overenú múdrosť. Toľko poviedka. Vedomie Božej prozretelnosti a dôvery v neho sa z bohatej a dobre zabezpečenej spoločnosti ľahko vytráca. Zvláštne, že práve krízy, nedostatky či straty ju znova pomáhajú objaviť. A tak otázka viery a dôvery v Božiu prozretelnosť v našom živote môže byť treťou zastávkou pri našom duchovnom putovaní. Milí priatelia, skúsme si v tomto čase prázdni na dovolenie rezervovať časť i na duchovné putovanie. Nech nám ticho a samota poslúži k tomu, aby sme hĺbšie preskúmali naše kresťanské povolanie, aby sme lepšie spoznali stratégiu bojov v našom srdci, a aby sme posilnili vieru v Božiu prozreteľnosť.